Co se stalo? Je tu zloděj. Někto mojej svokre ukradl velmi cený medaily. Ten s madanou samoty? A odkiaľ vie, že to byl on? Máš stále pokoj. Jak si mohl tak dlho? Zober si ho rýchlo. Ne, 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 teraz ešte nie. A čo, ak ho u mňa nájdu? No tak ho schovaj. Zbav sa ho rýchlo. Skús si poradiť sama. Tak to aspoň môžem zabiť. Dve muchy jednou ranou. Viem, ako sa ti ten medailon páčil. Neodnesla si si ho náhodou omylom. Nemyslíte vážne. Nikdy by som niečo také neurobila, krivdíte mi. Nevzala som ho. Čo sa stalo? Čo? Kradla. Čo si to dovoluješ? Akým právom ma obvinuješ? Počkaj, Milagro. Ja ťa predsa neobvinujem. Len som si myslela, že keď máš narodeniny a ten medailon sa... Aj mne si hovorila o tom medailóne. Chcela si, aby ti ho stará mama darovala. Nezobrala si ho od nej, vieš, len tak zo žartu. Nie, nie, nikdy by som nič neukradla. Pokojne ma prehľadajte, ak chcete. Tak sa upraň. Počkaj, prosím ťa. Maria, nechaj ju. Upokoj sa, prosím ťa. Aj tak by ho nemala pri sebe. Prehľadajme jej izbu. To je nápad. Poďme. Nie, to nie, mami. Mami, počkaj chvíľu. Ako keby som nemal dosť iných problémov. Prečo ste mi to urobili? Nič som vám preca neurobila, tak prečo mi tak ubližujete? Ak si ho nezobrala, ospravedlním sa ti. Nechcem ospravedlnenie. Toto vám nikdy neodpustím. Nikdy. Pozor, sú to diablice za anielskou tváričkou. O takejto chamrade sa musí človek držať čo najďalej. Boh vie, kam ho tá zašatrčila. Nepreháňaj, mami, nemôžeš ju len tak obviniť. To nejde, prosím ťa. Aha, tu je, mám ho. Videli ste to? Komu patrí tá posteľ? Slečne Milagros. To je ale náhoda. Ty si ho ukradla. Nie. Nie, nie, ja nekradnem. Neukradla som ho. Skutočne prekrásny darček k narodeninám. Neukradla som ho. Dobre, ak si všetci myslíte, že som zlodejka, tak prosím, zbalím si veci a vypadnem odtiaľto. Nikam nepôjdeš, moja milá. Zavolám políciu. Odporná zlodejka. To hádam, nemyslíte vážne? Samozrejme, že áno. Vyriešiť to môže jedine polícia. Nie, polícia nie, mami, ale väzenie. Nie si prvá, čo v tomto dome kradla. Už nám zmizlo pár maličkosti, ale ty si zašla príliš ďaleko. No pokojne, Viktória. Bernarda sa o to postará. Ivo. Ivo, povedz im, prosím ťa, nech nevolajú políciu. Počkaj, Milagros. Ak si nekradla, ničoho sa neboj, ale políciu sem zavolať musím. Ukradla to. Mrzí ma to, Carlito, ale na vlastné uši som ťa počul hovoriť o medailóne. Viem, že si ho chcela. Páčil sa mi, ale v živote som nič neukradla. Nevzala by som preca niečo, čo mi nepatrí. Boh to vie, nech prídem o ruku a klamem. Neobližujte mi. Nech ti teda sám Boh na polícii dosvedčí, že si nevinná. Ale z toho sa nevykrútiš. My máme dôkazy. Pani, nie. Áno, Bernardo. Ak zavoláme políciu, zajtra toho budú plné noviny. Nie, nie. Súhlasím s Bernardom. Nevolaj políciu. Vyhodíme ju. Nestrpím v mojom dome takúto háveť. Blahoželám ti, drahá. Zbal si svoje veci. Zmizni. Nech ťa tu už nevidím.
to viete. Viete, že som nevinná. Prečo teraz mlčíte? Viete, že som nekradla, tak im to povedzte. Viete to. Viete to. Mne sa náhodou páčila. Bola taká milá, bezprostredná. Bola to mladá naivka. V dnešnom svete sa nemôžete na nikom spoľahnúť. Mne sa teda nepáčila. Bola neporiadna. Prepáč, o kom to hovoríš? O tvojej priateľke. Tak teda počúvaj. Moja priateľka nikdy nič neukradla a bola milá. Čo sa týka čistoty byť tebou, tak by som mlčala. Pozri sa na seba. Hovorím, že bola veľmi neporiadna. Počúvaj. Mila Gross bola čistotná, nikdy nenechala rozhádzané veci po izbe a kúpeľňu po sebe na rozdiel od teba vždy umila. Myslím si, že ty by si mala radšej mlčať, čo sa toho týka. To skôr ty si špinavá, lenivá opica. Ktorá ide len o to, aby bola vysintená a navoňaná. Prestaň si, trúba jedna. Čo ty, prosím, čo je to dovolené? Čo sa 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 to To neplatí. Platí. Skočil si skôr. Teraz mi krivdíš. Bolo to fér. Vyhral som. Jasné? Viem, ale len o kúsok. Dobre. No takýto? Tak dobre. Ja som vlastne vyhral tú stávku. Nechápem, prečo sa tak veľmi tešíš. Kto ti povedal, že si vyhral? Na výhru. Akože nie, inak to byť nemôže. Karlita už preca odišla. Takže jasné? Že si si premárnil svoju šancu. Omyl, ostáva mi pár dní, ha? Ako si to mohla dopustiť? A nevieš, ako som to mala vyriešiť? Neviem. Mala si sa brániť, nadávať. A nie, aby sa takto hnusne potupili. Prosím ťa, čo by som tým bola dosiahla? Mala som chuť na všetkých naprúť, ale proste som to nedokázala. Bolo to strašné. Ponižujúce. Cítila som sa ako pes. Hrdlo mi stiahlo a nedostala som zo seba viac ani slovo. Želám si len jedno. Aby ma tu pár dní nechali. I ja som to hovorila. Mala som pravdu. Čo ti povedali? Že u nás môžeš... Nie, naozaj? Áno, ale iba pár dní. Ten najkrajší darček k narodení nám. Áno, a teraz si odnes veci do izby, daj sa do poriadku a príď za nami do jedálne, budeme sa... Jasné, jasné, hneď. Sestra Bublinka, pardon, Katarína. Ďakujem, ďakujem. Nie za čo. Môžeš mi hovoriť Bublinka, veľmi sa mi to páči. Možno si myslíš, že som len stará senilná ženská. Ale chýba mi. Nedeviem. Chápem. Moja sestra mi tiež veľmi chýba. Už si nepamätám, kedy som ju videl. Rád by som zobral do náručia jej dieťatko. A ja moje vnúča. Ale nehovorila som o nej. Chýba mi tá potvorka. Veď kradla. Nie, nevieme, ako to naozaj bolo. Veď vás okradla. Možno to nebola ona. Kto vie, kde to dievča doteraz žilo. Aj ty veríš tomu, že mi ho zobrala ona. Nie, nebola to ona. Ako to, že jej tak veríte?